Najväčší výber nehnuteľností v jednej z najprestížnejších lokalít Nového Mesta nad Váhom. Presne taká je naša exkluzívna ponuka, ktorá vás určite zaujme. Pozemky rôznych veľkostí, skvele dispozične riešené bungalovy, priestranné radové domy či byty s terasami a predzáhradkami. Všetky tieto nehnuteľnosti nájdete v novovznikajúcej štvrti pod lesoparkom Kamenná. Stačí si len vybrať a užívať si všetky benefity, ktoré spomínané nehnuteľnosti, ako aj táto lokalita ponúkajú. S výberom vám veľmi radi pomôžeme a už teraz sa tešíme na stretnutie s vami.